Chcete ešte jednu? Čarovné slovíčko? Funguje to, funguje to. Martin, nazdar! Nazdar! Sorry, nemáme dál. Čo si to nemáme náš, daj na holkano na kytare, kto sa nevieš, lebo bez toho vlaku, živa matová leku, kaliny zveda celé triny, čo si nemáme náš. Prestaň, to si nemáme náš, je na tých malárov, záda ja for pastalárov, na to druhú sme spolu, uvaja dali dolu, porozmeniš si mi do baru, čo nemáme náš. Zastav, to bude zrejme omyl, pretože ja som bare nebol a my nepamätám, už vôbec, že sme spolu dali jednu dolu, no ale záš pravdu povedať, keď sa to nedá. Spätol si vás, no ja to nežiadam ako pekno. Spätol si vás, veľmi robila to veľký. Ale Peter, to si to nepamätáš, to je na to nabrky barvana bez to za barou, keď už ťa pozvestí, tak to došli vyzvím, všetky nás nevadali, nehovor, že nepamätáš. Čau! Dopijeme záverečná, potom by sa ešte